Ešte sa musím s tým naučiť pracovať. Ahoj, ja som Gabo Trojčák, hlavný inštruktor Tactical Combat Academy. V dnešnom videu si ukážeme ďalší drill, ktorý bude naväzovať na tie predchádzajúce strelecké drilly, ktoré sme robili, či to bol štvorec, tasenia, nahodenie zbrane, alebo streľba po zastavení, alebo tie viac početné terče na rôznych vzdialenostiach, ktoré sme si ukazovali. Znova mám tu 3 ciele, zadný cieľ a vpredu sú 2 ciele. Jeden kužel, ktorý je, ja som si dal zo vzdialenosti 20 metrov, tento kužel je na vzdialenosti 10 metrov. Začínam zo vzdialenosti 20 metrov, strieľam na úplne zadný cieľ, na stredovú zónu. Je na vás, koľko si vyberete, či to bude 1, 2 alebo 3 rany. Po dostrieľaní bežím dopredu, končím pri kuželi, ktorý je predo mnou, ale predtým záchôdze riešim spomalenie a záchôdze riešim ľavý a pravý cieľ alebo pravý a ľavý cieľ. Je dobré, keď tu budete striedať, že nebudete naučení ísť iba zľava doprava, ale aby ste vedeli ísť aj sprava doľava. Takisto na tých cieľov, ktoré strieľam záchôdze, strieľam stredovú zónu. Je na vás, koľko si vyberiete rán, koľko budete strieľať, 1, 2, 3, je to úplne na vás. Hneď ako dostrieľam, zastanem pri tom kuželi, ktorý je vpredu, strieľam ten posledný cieľ úplne vzadu, znova na stredovú zónu. Takže máme tu 20 a 10 metrové vzdialenosti, stacionárne, nad 10 metrov, možno by som povedal 15 až 10 metrov streľbu záchôdze. Viete, aký je podklad, že to nie je úplne ideálny podklad, ale v krízovej situácii si nevyberiete, že budete mať ideálne, čisté prostredie. Takže máme tu sklbené viacej veci z viacerých predchádzajúcich drillov, kde to testuje vašu presnosť, zvládanie spätného rázu, viacpočetné terče, ktoré sú vedľa seba, ale riešenie ich záchôdze a prechod medzi týmito terčami, kde si znova potom povieme, ako môžete prechádzať medzi jednotlivými terčami. Pri tej streľbe na viacpočetné terče za pohybu, ak sú tie ciele od seba viacej, máte niekoľko možností, ako to môžete riešiť, alebo ako to my riešime. Je prázdna. Tak. Prvá možnosť je, že pri mojom pohybe strieľam jeden cieľ, oči mi prejdú na ďalší cieľ a ja s prstom na resete prejdem na ďalší cieľ. To znamená, že nesťahujem zbraň je stále nahodená. Mám na to schopnosti, že viem reagovať, viem vnímať to svoje okolie perfektne, ale dôležitá vec je, že mi prechádzajú prvé oči a až potom mi ide zbraň. Druhá možnosť je, či to bude kvôli tomu, že sú ciele viacej od seba, alebo ste nemali predtým, ste ich nezbadali, že sa tam nachádzajú 2 ciele, tak tá možnosť je, že riešim prvý cieľ, sťahujem zbraň do vysokej ready pozície, to znamená, že nie úplne do ready, ale iba sťahujem tu a teraz je na vás. Či bude stále námačknutá, to znamená, že na resete a znova ide prvá hlava, oči a potom náhodím na ten cieľ. Prečo neodporúčame dať prst na spúšte na resete až úplne do tejto? Lebo sa vám potom otvárajú ruky, môže dojsť k náhodnému výstrelu. Túto techniku by som odporúčal iba naozaj vysokotrenovaným jedincom. To znamená, že vedia pracovať na spúšti,
vedia po ukončení streľby držať na resete a hneď dopnúť a nahodiť na daný cieľ. To by som možno využíval aj vtedy, lebo ten ďalší cieľ si môže buď klaknúť, alebo znižiť svoju siluetu, alebo všeobecne nemuseli ste zbadať za toho behu, že tam sa nachádza ďalší cieľ. Vy pri sťahovaní zbrane, to znamená, že ide prst, sťahujete zbraň a hneď nahadzujete na ďalší cieľ. Takže ďalšie možno by bola, že stiahnuť zbraň aj do úplnej ready pozície za toho pohybu, ale to už sme si ukázali v predchádzajúcich tých drilloch, nahadzovanie, namačkávanie tej spúšťa a tak ďalej. Toto je z toho drillu a teším sa na vás pri ďalších videách.